Drahí priatelia, dnes si predstavíme do tejto chvíle jednu tajnú techniku Kriya Yogi, Yogi duše, ktorá je v podstate nosným pilierom akejsi filozofie cesty k prameniu. Cesta k prameniu je životopisná kniha, ktorú som napísal, jednak trošku o svojom živote, trochu o mnohých pravdách, mnohých múdrostiach, mnohých poznaniach, či už himalajských svetcov, alebo aj významných svetových svetcov, alebo teda do určitej miery aj svojho vlastného, kde v závere som odhalil určité princípy toho, ako to na Zemi funguje, prečo je to tak a hlavne potom čo s tým. No a často, keď sa vo videách vyjadrujem, že treba nachádzať väčšiu mieru pozitivity, treba nachádzať určitú harmóniu, treba sa stišovať, nájsť nejakú duchovnú prax, vhodnú pre človeka, tak včera, ako som dosť veľkú časť dňa pracoval zase s drevom, prišli mi také vnemy, že nastal čas, kedy sa majú ľudia dostať k takéto dosť intenzívnej, silnej technike a mám ju takto verejne predstaviť. Skôr, ale ako k tomu dôjde, potrebujem otvoriť ešte pár drobných otázok. Tá prvá je otázka harmonie. Každý človek, každý dej na Zemi, každá situácia, každé miesto, pokiaľ nie je v úplnej harmonii, tak, som to možno vyjadril viackrát, príroda toto dáva do súladu. Harmonizuje to. Takže akýkoľvek tlak, ktorý je na nás vyvolávaný, akákoľvek choroba, akýkoľvek problém, ktorý v živote máme, je výsledok akejsi neharmonie. Takže aj táto samotná technika je veľmi harmonizujúca, tým pádom, to si už ľahko do toho domyslíte, je veľmi liečivá, je veľmi vnútornú vibráciu povznášajúca a má obrovský, obrovský, obrovský vplyv na nás samých, na mieru zvedomievania, mieru upokojenia, mieru blaženosti, radosti zo života. Má veľký význam a vplyv na priestor, v ktorom bývame, v ktorom žijeme. Má veľký význam na ľudí, s ktorými bývame, s ktorými žijeme, na našich príbuzných, z hľadiska rodičov, detí a podobne. A na široké okolie. A ak by ste sa opýtali, že na ako veľké okolie má táto technika vplyv, tak to záleží od toho, ako silná je vaša životná energia, vaša žiarovka. Ak je 1,5 V, tak ledva dosvieti na pár metrov. Ak máte v sebe obrovský halogén, tak svieti na pár 100 metrov. Ak máte v sebe svetlo slnka, tak môže svietiť na kilometre ďaleko, aj na celú Zem. To záleží priamo od miery tej životnej síly, miery vibrácie, ktorá z vás vyžaruje. Druhou dôležitou vecou je miera ovládnutia svojej životnej sily. Totiž napadol ma k tomu taký veľmi krásny príklad. My, ak nemáme v poriadku naše vnútorné nastavenie, naše vzťahy so sebou samým, vzťahy so svojím okolím, vzťahy so životom, vzťah s Bohom na akékoľvek úrovni, máme tam obrovskú dieru v našom energetickom dome. Ak napríklad nemáte v poriadku vzťah s rodičmi, tak keby ste nemali strechu. Ak nemáte v poriadku vzťah s deťmi, svojimi vlastnými, to ako keby ste nemali základy. Ako keby ste sa pozreli dolu a bola by tam diera. Nič. Ak nemáte v poriadku vzťah so svojimi súrodencami, so svojimi susedmi, súrodenci, susedia, nejaká súnáležitosť z boku, tak aké by ste nemali bočnú stenu na vašom energetickom dome. Môžete tam potom kúriť, môžete tam potom vytvárať nejakú akože pohodu, ale každý dážď, každý vietor, každé čokoľvek vám tam spôsobí, alebo môže spôsobiť vážne problémy. Neustále, okrem toho, že vám tady neustále uniká energia. A keď tá energia tadiaľ uniká, tak ono, vy sa snažíte tam ju nejako doplniť, nejako s ňou hospodáriť, niečo s ňou robiť, ale ten výsledok je relatívne veľmi slabý.
preto napríklad aj v joge existujú techniky, ktoré človeku dokážu spôsobiť vyšší duchovný stav, vyšší stav vedomia, v ktorom problémy, ktoré nás doteraz trápili, zrazu strácajú zmysel. My keď sme na určitej nižšej úrovni, tak na nás má vplyv všetko, ako na mravčaka. Kvapka vody, pavúk, mačička, kosačka, zlý chlapec, mravcovi dokáže ublížiť všetko, preto ich je tak veľa, lebo my si zahráme futbal na tráve a zomrelo pri tom stovky tisíce mravcov. Keď vaša vibrácia narastie do vyššej úrovne, na úrovne mačičky, tak tá si už nemusí dávať pozor na pavúka, na kvapku vody, na neviem, nejaké drobnosti, ešte má toho dosť. Musí si dávať pozor na kocúra, na psíka, na zlého chlapca, na auto, na mnoho vecí, ale mám teda taký obľúbený príklad k tomu, ak vaša vibrácia narastie na vibráciu orla, aj ten má svoje problémy, aj ten je hladný, aj ten rieši samičku, aj ten rieši mláďata, ktoré musí nakrmiť, alebo nejakého vykrádača hniezda alebo podobne, ale úmerne jeho miera toho, čo ho ovplyvňuje, čo ho zasahuje, je ďaleko iná ako pri mravcovi, je ďaleko iná ako pri mačičke. To je ako príklad toho nejakého. Takže ten orol si letí tou krajinou, pozerá a sleduje to, čo ho zaujíma. Čiže o toto ide dosahovať takéto určité vyššie vnútorné stavy, pri ktorých konflikt, ktorý v človeku vznikol voči teda nejakej situácii, voči nejakému človeku alebo čomukoľvek, sa zrazu stane z roviny vnímanie toho mravca, že bože, aké to je veľké, toto ja nezvládnem, toto ma ovplyvní, toto ma môže poškodiť alebo čokoľvek, do roviny orla, kde si idete a idete si to svoje. Na to ale, aby človek dosiahol takéto vyššie vibračné stavy, potrebuje do určitej miery upraviť svoje veľké energetické diery vo svojom dome, takže trošku akoby popracovať na sebe. A jednou z najväčších týchto dier je práve konzumácia alkoholu. Preto sú tie techniky, aj tú, ktorú si za chvíľu predstavíme, zdanlivo v údzok, akoby tajné, pretože človek, ktorý žije v hrubých, ťažkých vibráciách a začne takéto techniky používať, tak môže dojsť opäť veľkej jeho vnútornej neharmónii. Môže zostať viacej podráždený, môže zostať viacej citlivý. Je tam toho relatívne veľa. Takže čo vás akurát poprosím v rámci tohoto, ak sa rozhodnete, môžete to vyskúšať, môžete to nejak zapojiť do života, uvidíte, ako sa to bude vyvíjať, ale keď sa tomu rozhodnete venovať nejakým spôsobom hlbšie, je tam jednoznačne nutná určitá vnútorná zmena. To ešte na sekundu teraz odbočím. Všetko, čo sa nám v živote deje, je prejavom našej vonkajšej vibrácie. Tá vibrácia vám spôsobuje, môže byť harmonická, neharmonická, silná, slabá, proste úplne akákoľvek. Proste tá vibrácia naša, to, čo vyžarujeme, to si priťahujeme a to sa nám teda takto deje. Čiže akokoľvek ste v živote v úzokách nespokojný, alebo čokoľvek je tam nejaký nesúlad, neharmonia a chcete to zmeniť, potrebujete začať tú vibráciu meniť. Meniť nejakým, ak ste doteraz nerobili nič a začnete fyzické cvičenie, vaša vibrácia začne meniť. Ak už fyzické cvičenie prevádzkujete, tak vlastne vám nepomôže ako robiť ďalej a očakávať, že sa budú deť nejaké iné veci. Potrebujete niečo pridať. Buď niečo veľmi pozitívne, vibráciu navyšujúce pridať, alebo niečo vibráciu znižujúce, toho sa zbaviť. No i prednáška som to už hovoril. Alkohol po latinsky spiritus, spirit je duša, spiritus je pojedač duše. V staroaramejčine bol alkohol bytosť, démon, ktorý bol pojedačom duše. Takže po latinsky vykrádač duše, po staroaramejsky alebo po slovensky vykrádač, pojedač duše. Takže áno, ono žijeme v dualite. A všetko vždy negatívne, aj radioaktivita je pozitívna, dá sa s ňou vyrábať elektrina, dá sa s ním robiť nejaké snímky, ale to je ten pozitívny aspekt radioaktivity a ten negatívny je, že človeka môže zabiť. Nikto z nás si nebude hádam dávať nejaké radioaktívne tabletky, aby mal väčšiu energiu alebo niečo podobné. Podobne to pôsobí aj s alkoholom. To červené víno má určité látky v sebe, podporuje tvorbu krvotvorby, ale tá sa dá dosiahnuť aj červenou repou, aj brusnicami alebo aj množstvom ďalších iných vhodných neškodných potravín z pohľadu toho, čo alkohol robí ako také. Ale to už je teda takto každého vec. Ak sa rozhodnete túto techniku prevádzkovať ďalej, v každom prípade, ak už nekonzumujete alkohol, je to super, ale ak áno, potrebujete mieru konzumácie toho alkoholu výrazne znížiť. Najlepšie je zrušiť úplne, ale teda možno mať tiež nejakú postupnosť.
A druhá oblasť je konzumácia mesa. Meso, v živote som nikomu nepovedal, aby nejedol meso. Je to úplne každého vec. Ale čo chcem týmto povedať? Ani najväčší mesožravec v prírode nežerie meso, nieže niekoľkokrát za deň, ani len každý deň. Aj ten najviac mesožravý človek, akože proste, ktorý potrebuje to meso pre tú energiu a podobne, vo svojej knihe, v tom druhom vydaní, ktoré teraz práve vyjde, som uverejnil zoznam vegetariánov z oblasti politiky, z oblasti svetového vrcholového športu, z oblasti umelcov, z oblasti vedy. A keď si to pozriete, ten zoznam dám ho niekde na Facebook, budete sa diviť, koľko významných osobností, ja by som povedal výrazná väčšina, je vegetariánov. Od Teslu, Einsteina, predtým Pythagorasa, cez fakt svetových top športovcov, ako je Novak Djokovic, kde sú aj Arnold Schwarzenegger a ďalší svetové hviezdy v oblasti showbiznisu, akože proste, ako je ich obrovský moc. Jedno také milé vyjadrenie, ťažko rozprávať o láske a miery, pokiaľ máte mŕtve zviera na tanieri. Či už Pythagoras alebo Einstein o tom povedali myšlienku, dovtedy budú na Zemi vojny, dokiaľ budú ľudia konzumovať meso. Tie zvieratá, sám som vzdelaným zootechník, toto som nevnímal, necítil, nevedel a zvieratá som považoval, som ich choval, jedol, zabíjal a vegetariánom sa vysmieval. Takže toto sa našťastie vplyvom životného vývoja vo mňa zmenilo a začal som cítiť, čo to je tie zvieratá vo veľkochove, koľko utrpenia to zviera zažije za ten život, keď je v jednej klietke, kde môže spraviť to prasiatko krok dopredu a krok na bok a prežije tam celý život bez toho, aby videlo slnko, aby sa mohlo oňuchávať s ostatnými prasiatkami, aby mohlo normálne, reálne žiť, chodiť po zemi proste tam v tom smrade, v tom mechanizmovom prostredí, proste kde sa to všetko len tak samo nejako vyčisťuje, nakrmuje, napája, proste akože to je des. To nehovorím o hydine, to nehovorím o rybách, o kravách, hovedzom dobytku, teliatkách, my si kúpime nejaké telacie mäsko a toto a za tým necítime, že to teliatko sa narodilo nejaké kravičke, že ho zobrali prvý deň, hneď ako sa narodilo, lebo o tej kravičky potrebujú mlieko a to teliatko vykrmovali niečím iným, že to teliatko trpelo bez mami, že tá mama trpela bez toho teliatka, že to tam sa deje obrovsky veľa vecí, ktoré za tým, že tá mama je na metrovej reťazi celý život priviazaná niekde pri Váhlove a celý život tam trpí obrovsky, proste to si nedokážeme bežne predstaviť. A toto všetko utrpenie sa hromadí v kolektívnom utrpení Matky Zeme a spätne pôsobí na zdroj jeho útlaku. A to je do určitej miery chovateľ, áno, ale hlavne je to konzument. Kvôli konzumentovi sa toto celé deje. Takže, ak už si potrebujete dať meso a musíte, je to v poriadku, dobre, ľudia určité vibračné úrovne ešte nevedia žiť bez mesa, ale prosím, nejedzte ho na raňajky, na desiatu, na obed, na olovrant a na večeru, respektíve, ak chcete, jedzte. Ale potom sa prosím nevenujte takýmto vyšším duchovným technikám. Mohlo by to na vás pôsobiť neharmonicky. Tak toto pomenujem, dobre? Neharmonicky. Takže, toto na úvod úplne stačí, aby sme sa k tomu dostali. Ostatné sú potom určite etické, morálne atribúty, ktoré je potrebné vnútorne rozvíjať a trošičku sa zjemňovať a posúvať sa na pomyselnej osi toho životného poznania, ale to vás tomu privedie samo. Takže každý večer ohmujeme. A si každý mantrujeme o 9. večer, kto chce, samozrejme, netreba sa nikdy nahlasovať, netreba nič riešiť, mantru Om Shanti Om. To je ešte tretia najdôležitejšia podmienka tohto celého. Vždy pred touto technikou, ktorú teda k nej ideme hneď, je potrebné, aby ste minimálne 5 minút sa stíšili, buď teda, že klepnete si na tibetskú misku, popočúvate, to je nejaká minútka, dve, odložíte, precítite, proste akože dobre. Nemusí byť tibetská miska, samozrejme, môžete používať mantru Om Shanti Om spolu s dýchom, vydychujete, všetko to funguje, je k tomu tiež samostatné aj YouTube video, aj na Facebooku to máme všelikde. Minimálne 5 minút. Ide o to, aby ste do tejto techniky neskočili z vášho denného rytmu, stresu, napätia, zo všetkého, že proste v tej vibrácii toho tlaku, toho tých nervov, toho stresu, ja teraz zrazu skočím do niečoho takéhoto úžasne vysokovibračného, pokojného a neviem akého, aby tam bola nejaká malinká predpríprava. Kto chce, v súčasnom období teraz rastúceho toho bubáka použije 3-krát Mahamrityunjaya mantru. V prípade, že je všetko v pohode vnútorne, tak použite klasickú Maha Gayatri mantru. 3-krát. Om Burbu Vaksvaha, Tat Savitur Vareniam, Bargo Devasya Dimahi, Diyo Yonah Prachodayat.
Môžete si ju zaspievať s Devou Premal, môžete ju precítiť akokoľvek chcete. 5 minút si budete omovať Om, Shanti, Om, nádych Om alebo Om Shanti. Ak ste sa nadýchli Om Shanti, vydýchnete Om. Ak ste sa nadýchli Om, vydýchnete Shanti Om. Približne 5 minút, keď to budú 4,5, alebo to bude 8, alebo 15, to už je na vás. Čím sa viac utíšite, čím sa viac dostanete do pohody, navibrujete na túto vibráciu, tým lepšie. A zatiaľ, a možno to už zostane navždy, o 21. to takto začíname, každý večer, všetci, každý u seba doma, bez toho, aby sme niečo riešili, nejak sa neviem, spájali, alebo čokoľvek, to sme s tým spojení až dosť. 15 minút ideme túto mantru, kto to zvláda, kto to chce, a 21.15, kto chce, ideme k tejto technike. Pre tento verejný spôsob komunikácie som ju mierne upravil. Nie je to výplod nejakej mojej mysle, je to niečo hlbšie a vysvetlím, tá technika vyzerá takto. Tí z vás, ktorí ju poznáte z kriya jogového kurzu so mnou, prosím, robte ju tak, ako ju poznáte, alebo ju robte takto. Vyberte si, ktorá z tých dvoch spôsobov sa vám páči, a my všetci ostatní, teda, ktorí sa ju teraz s ňou takto oboznámime, budeme robiť takto. Takže, jej podstata spočíva v troch nádychoch, a samozrejme výdychoch. Prvý nádych smeruje z priestoru nebeských výšin. Z priestora nad sebou, niekde, nazvem to do zatvoriek z božských sfér, sa nadýchneme Om. Úplne potichu, to len teraz by sme to akože vnímali. Zastavíme zhruba 60-80 cm, meter nad nami, je to vedenie energie, nikto to nebude merať s nejakým metrom, colštokom, že kde ste zastavili, pocitovo. U niekoho to môže byť ešte vyššie, u niekoho trošku nižšie. Nadýchneme sa ten Om do toho priestoru. Om je prvotná vibrácia, je Om je Boh, Om je všetko, Om je svetlo, Om je láska, Om je očista, ochrana, Om je absolútne všetko. Nadýchneme sa tento Om do priestoru približne teda meter nad nami, uvedomíme si tam tú vibráciu toho Omu, máme zadržaný dých, privedieme ju takto, vytvoríme takú pomyselnú priamku, vlastne ako sedíme, ak na stoličke, tak na úroveň stoličky, ak sedíme v nejakom tureckom sede, lotosovom alebo akomkoľvek inom, tak na úroveň zeme, doprava zhruba, asi tak, jak sme boli tu, tak približne toľko ako od tela, prevedieme tú energiu popod seba na druhú stranu doľava, takisto ďaleko, ako sme boli tu, takisto ďaleko, ako pôjdeme ja sem doľava, vrátime ju odtiaľ naspäť, dokončíme ten trojuholník do toho bodu, kde sme sa zastavili hore nad hlavou, ten meter, a vydýchneme Om smerom hore. Čiže vyzerá takto, že uvedomím si ju, prenesiem ju doprava dolu, popod seba na druhú stranu, hore naspäť a vydýchnem smerom hore Om. Tuto teraz vidíte akože opačnú stranu, ale berte to z môjho pohľadu, že idem doprava, toto je moja pravá ruka a vlastne idem ako takto doprava. Ďalší nádych ide z hlbín zeme, z matky zeme, zo zdroja, z podstaty, proste úplne, že touto technikou prepájame božské výšiny, matku zem, kto potrebuje sa týmto viacej, netreba na to mysleť, to sa deje same, sa viacej uzemní, kto potrebuje sa viacej zharmonizuje a trošku uvoľní, proste porieši tu obrovské veľa aspektov, ktoré sa v rámci tohto dejú. Nie som veľmi zastancom vysvetľovania všetkých účinkov a potom človek na to myslí a rieši to, či to je dostatočné, či to potrebuje, na čo to je takto, toto proste nejaký možno ešte poviem, ale to úplne bude stačiť. Takto isto sa nadýchneme Om zo spodu a toľko, že sme boli nad hlavou, toľko vlastne zastavíme približne pod sebou, pod úroveň toho, kde sedíme. Takže, ak to bol meter, tak približne meter. Znovu je to vedenie energie, nikto to nebude porovnávať, či to bolo presne, alebo čo ide o predstavivosť. Nadýchneme sa Om z hlbín zeme. Zastavíme zhruba meter pod sebou. Uvedomíme si tam tú energiu, tú prvotnú vibráciu, tú božskú, to všetko, čo Om je, a ešte aj není. Privedieme ten Om do výšky úrovne vrchu hlavy. Takže doslova doprava niekde sem. Uvedomíme si ho tam. Prejdeme ponad hlavu doľava, do tejto roviny. Uvedomíme si tú energiu tu. A vrátime ten trojuholník dolu, do tej hĺbky pod nami, tam, kde sme sa ho nadýchli, kde sme si ho uvedomili. Prvýkrát a vydýchneme smerom do stredu matky zeme Om. Čiže vyzerá druhý nádych takto. Doprava hore na úroveň vrchu hlavy, doľava na opačnú stranu, doprava do hĺbky dolu a smerom dolu do zeme výdych Om. Tá rýchlosť toho nádychu, toho zadržania, toho uvedomenia, prevedenia môže byť veľmi rýchla, iba že šup, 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 výdych Om. A môže byť veľmi precítená, dlhodobá, pomalá, že sa nadýchneme zo spodu Om. Precítim to pol minúty, prídem
do toho bodu sem, precítim to pol minúty, prídem do toho druhého bodu sem, precítim to pol minúty, vrátim sa dolu a vydýchnem dolu om. To záleží od toho, akú máte kapacitu plúc, ako sa v tom cítite príjemne, ako hlboko to chcete, ako viete, ako vás to pustí precítiť. To už je teda takto na každom. No a tretí, posledný, najdôležitejší nádych tejto techniky je, nadýchneme sa ten om smerom do tretieho oka. Doslova som sa dneska špýtal, prečo práve na stred čela svietia tými teplomermi, takými tými, videl som to na fotke, by som si tam zasvietiť nedal, ale akože dobre. Takže je tu jedna veľmi dôležitá čakra, jedna z najdôležitejších vôbec, priamo cez ňu sa nadýchneme om, že a vedieme ten nádych do stredu hrude, do nášho duchovného srdiečka, takto som to znázornil tu, kde si ten om predstavíme, kde ho rozžiaríme, tak ako nám to ide, ako iskru, ako nejaké svetielko, ako nejaké slnko vo veľkosti pomaranča, vo veľkosti celej hrude. Proste precítime ho, necháme ho tam rozsvietiť úplne, koľko sa nám dá, koľko to zvládame, ako sme toho schopní. A potom už len vydýchneme om na všetky strany do priestoru úplne, že naplníme tým seba, svoje bezprostredné okolie a ona tá vibrácia ide ďalej. Tieto trojuholníky, možno vám pripomínam židovskú hviezdu, možno je to všeličo, je to jedna z najposvetnejších geometrií vôbec, je to Shri Yantra, ktorá predstavuje, tak ako hore, tak aj dole, predstavuje vyrovnanosť mužského a ženského aspektu, činenia toto majú v kruhu ako Yin Yang. V prostredí Tibetu, Himalaji by som to nazval, do týchto východných kultúr, je toto jedna prvotná jantra, ktorá má zhruba viac ako 10 000 rokov, čo vieme nejako dopátrať, dohľadať a podobne. Používa sa v rôznych filozofiách, náboženstvách a všetko možnom. Táto technika nemá nič spoločné so žiadnym náboženstvom. V rámci kriyogy sa používa s Mahavatarom Babajim, trošku s inou mantrou, ktorá obsahuje om takisto, ale teda obsahuje klasickú Babajiho guru mantru a takto sa používa. Toto celé takto, ako robíme, sú tri nádychy a výdychy, ako ste to videli. Jeden trojuholník sa vytvorí tým jedným nádychom a výdychom zhora, druhý trojuholník zdola a tretí vlastne sa nadýchne cez stred čela do stredu hrude, vyžiari sa svetlo, precíti sa to tak dlho, ako to človek zvláda, ako je príjemné a vydýchne om. To je celé. Vždy je pri tejto technike potrebné sedieť. Môže človek sedieť na zemi, na vankúšiku, na stoličke. Ak sedí na zemi, tak je to jasné, že ideme s tou energiou po zemi. Ak sedí takto ako ja teraz na nejakej lavici, stoličke, tak ide vlastne po tej stoličke. Túto techniku takto môžeme robiť v rámci jedného bloku nejakej duchovnej praxe jedenkrát, takto ako ste ju teraz videli, ako som ju popísal, v rámci dňa ju môžeme robiť dvakrát. To znamená ideálne ráno a večer. Môže to byť ale ráno a na obed. Na obed a po obede, do obeda a po obede, na obed a večer, večer a v noci, minimálne s polhodinovým odstupom. A čo je dôležité, nemali by ste túto techniku a takýto tento blok, keď si predstavíme 3x Gayatri mantra, predstavíme si nádychy a výdychy Om Shanti Om, minimálne 5 minút, akéhosi mantrovania, akéhosi prípravy na túto, sa to volá Babajiho Shri Yantra meditácia. Toto tu a vlastne potom, ako to ukončíme, týmito troma nadýchmi, zostaneme chvíľočku sedieť, najlepšie s rovnou chrbticou počas celého toho cvičenia, vtedy je ideálny tok energií v rámci tela. Zostaneme sedieť, trošku nechať dobehnúť tieto energie, doznieť, trošku to precítiť, niekto upadne do meditácie a prežívne pol hodiny alebo 5 hodín, to záleží od dispozície, od času, od možnosti a tak. V každom prípade chvíľočku, aspoň minútka, 2, 3, 4, 5, proste precítiť nejako, môžete si znovu mantrovať, môžete riešiť, čo chcete, alebo nemusíte nič, proste úplne, že a obrovský veľa tým urobíte pre seba, pre priestor okolitý, pre váš rod, rodičov, detí, súrodencov, susedov, proste pre všetko možné a obrovské svetlo vyžiaríte do okolia, ktoré je určitou rotáciou tých trojuholníkov veľmi rýchlo distribuované na všetky smery a naplňame ňou veľmi silno Matku Zem, priestor, všetko. Takže neviem, možno ma ešte niečo časom k tejto technike napadne, čiže v každom prípade očisťovanie sa, menej alkoholu, menej mesa, menej hrubých slov. Dnes som zdieľal taký príspevok o tom, čo sú to hrubé slova, aké hady, žaby, a slis a bordel človeka plinie, miesto toho, aby sa vyjadroval vznešenie, krásne, čisto a aby mu sa sypali rúže
z pusy je to teda obrazne vyjadrené, aj had je božské zviera, aj žaba, aj všetko, ale teda v takom prirovnaní toho čohosi. Takže hľadať spôsoby, ako človek žije etickejší, morálnejší, cnostnejší život, kriya yoga a cesta k prameniu, je cesta k vnútornej vznešenosti. Cesta, kedy človek so sebou pracuje, rozvíja sa a dosahuje stavy, ktoré ho vedú za jeho predurčením, vedú ho k tomu, na čo sme sem prišli, vedú ho k ceste, k prameniu. Ďakujem za pozornosť. Držím obrovský palce s týmto všetkým. Ešte drobná vec, ak by ste sa z toho cítili ťažko, že to bolo na vás silné, najedzte sa poriadne, zašportujte si, strčte ruky do zeme, proste tvár, nájdite niečo, ako sa uzemnite. Ako to proste zo seba v úzovkách vyboxujete, alebo proste vybeháte, alebo čokoľvek také. Takže pomôže tomu prejedenie sa, nie naraz, teda buď jedno, druhé, alebo tretie, alebo niečo také. V každom prípade znižte úroveň potom precítenia toho, že to nebudem precíťovať tak silno, urobím to rýchlejšie, tak viac menej mechanicky. Alebo ak by tá technika na vás bola silná, vynechajte úplne vlastne ako toto cvičenie. Robte si mantru Om Shanti Om. Robte si Maha Gayatri mantru a počasem uvidíte, čo sa bude diať. Čo je potrebné v rámci kriya jogového kurzu? Tam robíme Om Shanti Om, robíme tam trošku inak, s inou mantrou, túto Babajiho Shri Yantra meditáciu. A záverom kriyogového kurzu človek obdržuje Shaktipat. Shaktipat je aktivácia týchto všetkých techník, je nejaké odovzdanie navigácie, odovzdanie zapálenia vnútorného svetla, vnesenie do neho a podobne. Keď bude čas a keď sa táto situácia ukludní, veľmi rád robím tie kurzy za dobrovoľný príspevok, takže kedykoľvek, kdekoľvek prídete, prejdeme celou filozofiou kriya jogy so všetkými technikami, aby ste sa tomu vedeli venovať potom aj doma. Dovtedy, na zatiaľ, od dneska, kto chce, každý večer sa venujeme Om Shanti Om mantrovaniu, meditácii a potom 21.15, po 15 minútach prídeme k jednému prevedeniu týchto troch nádychov a každý si to potom už precíti vnútorne, koľko zvláda, koľko môže, koľko ide. Aby sa ten Shaktipat k tomu aktivoval, prosím, v deň, keď uvidíte toto video, môže to byť dnes, o týždeň, o mesiac, o rok, kedykoľvek, si urobte túto techniku. A teraz prosím, len zavrime oči a skúsim to urobiť takto, ako si zatiaľ dočasne, až svetlo začalo viac svietiť, a tu v tejto malej svetiny, z ktorej sa budem snažiť prinášať vám aj viacero takých videí. Skúsme teraz chvíľočku, len zavrite oči, vnímajte a ja sa pokúsim, to nerobím ani ja, to sa deje trošku z určitých vyšších sfér, z toho zdroja, z tej podstaty, spôsobiť, že vlastne ten Shaktipat sa dočasne, kým sa potom nestretneme, kým tým neprejdeme fyzicky, naživo, úplne, aby to bolo všetko funkčné a bezpečné, tak ako to má byť. Takže teraz len prosím, zavrime oči, ja si trošku vnútorne budem mantrovať a ono sa to všetko udeje. Hariom Tat Sat, Hariom Tat Sat, Om Shanti, Shanti, Shanti.